Dobrý deň, vítajte pri dnešnom naživo vysielaní na Facebooku a dnes som veľmi rád, že to nebude iba o mne, ale že môžem privítať Daniela Pisáka, ktorý nám porozpráva trošku o tom, že prečo a ako by možno ľudia mali rozmýšľať o investovaní do nehnuteľnosti na francúzskej riviere, respektíve o Francúzsku všeobecne. Daniel, vítaj u nás. Ahoj. Daniel, pustíme sa možno rovno do toho, do tej témy, lebo je to určite zaujímavá téma. Ja aj v rámci nejakého mojich odporúčaní investičných hovorím o tom, že ľudia by ideálne nemali mať všetok svoj majetok v rámci Slovenska, už nie, v nehnuteľnostiach. Možno povedz nám ty v skratke, že čo teba akoby dostalo k Francúzsku, francúzskej riviere a možno tá hlavná otázka, že prečo by ľudia mali uvažovať o tom, že by tam investovali svoje peniaze. Jasné. Rád to vysvetlím. Moja celá história ako osobná je spätá s Francúzskom a s frankofóniou. Len vlastne načrtnem, ja som teda svojho času robil aj ako obchodný ataše na francúzskej ambasáde. Mám za sebou nejaké francúzske štúdia, niekoľko francúzskych univerzít a to je práve vlastne aj to premostenie rovno na tú rivieru. Viem, že nemáme zase až toľko času, hoci o tej riviere by sa dali rozprávať hodiny. Ale aby sme to povedali to najpodstatnejšie, tak v zásade pri vlastne mojom prvom zahraničnom štúdiu, keď som sa dostal práve na juh Francúzska, kde som študoval právo na fakulte v Aix-en-Provence, to je pri Marseille, tak sme ako študenti prešli vlastne celú tú rivieru, tedy ešte stopom. Bol som ešte mladý a pekný, ale očarila ma tá riviera naozaj, že proste človek nečakal niečo tak pekné, niečo tak zaujímavé, niečo tak rôznorodé, ako sme tam objavili. A odtedy mi to zostalo v srdci až vlastne dodnes, keď som vlastne tam vycítil nejakú tú príležitosť, jednak aj obchodnú, ale jednak chcel som tú rivieru priblížiť aj našimcovi, našim ľuďom, pretože zistil som, že máme v sebe zakotvené historické predsudky o tej riviere a to je práve z toho dôvodu, že tá riviera je synonymom nejakého luxusu, nejakého glamúru, niečoho nedostupného, celebritné miesto. Áno, je to pravda, ale historicky to bolo späté aj s tým, že je to tým, že má všetky tieto pozitívne prívlastky, je aj veľmi drahá, nedostupná. Nedá sa tam chodiť, lebo všetko je tam drahé, maximálne tak zájazd nejaký so svačinkou, kde si rozbalíme na lavičke v parku alebo na modrej typickej stoličke v Nice alebo v Cannes. Dnes už to nie je pravda. A to je vlastne ten message, ktorý chcem dať aj našim ľuďom, že už cenovo naozaj aj tá riviera je veľmi dostupná a už aj pre Slovákov, pre Čechov, pretože ceny sa vlastne odtedy dosť vyvinuli, ale nie preto je dostupná, že by Francúzi zlacňovali, ale my sme strašne zdražili za to obdobie a dostali sme sa na takú úroveň, poviem otvorene štatistiky, ktoré mám, posledné, čo som videl Eurostatu, tak cenová úroveň Francúzska a Slovenska je 1:1, už 2023 to tak bolo. Dnes už myslím si, že to možno, že sme ich už aj prekonali. Takže naozaj zoberme si, že Riviera je fakticky druhá najdrahšia oblasť vo Francúzsku po Paríži. A napriek tomu keď sa bavíme o nehnuteľnostiach, tak sa dostávame na cenovku bratislavských nehnuteľností, a to naozaj, alebo tatranských. Takže za tú cenu, čo si dokáže niekto kúpiť v Bratislave, tak vie si kúpiť napríklad aj v Nice, a pritom napríklad Bratislava nikdy neponúkne nám ani more a ani hory, o ktorých určite ešte No budeme hovoriť. a toto, no to bola Daniela tá moja otázka, že teda prečo by to malo byť práve francúzska riviera, že prečo nie, ja neviem, napríklad Paríž, alebo ja neviem, akékoľvek iné mesto, že čo je akoby na tej francúzskej riviere, možno ktoré konkrétne mesta sú také z tvojho pohľadu najzaujímavejšie a hovorím, že prečo práve táto lokalita? Ono je to zaujímavé práve tým, samozrejme Paríž nie je úplne o ničom inom. My sa tu bavíme o nejakej kvázi dovolenkovej destinácii, pritom výnimočná Riviera je práve v tom, že ona nie je a priori dovolenková destinácia a to je aj tá obrovská výhoda. To je aj dôvod, prečo napríklad investovať práve tam a nie inde. A to je z toho dôvodu, že to je oblasť, ktorá nebola nikdy budovaná nejak úplne historicky, hoci posledných pár rokov trošku, ale nikdy nebola budovaná ako turistická oblasť.
Tam máš to najväčšie mesto, neoficiálne hlavné mesto Riviera je Nice, ktoré má s aglomeráciami skoro 1 000 000 ľudí, čo je dosť veľké. A tam je napríklad univerzita. Tam proste to nie je turistická oblasť typu, poviem to tak, že napríklad ako Chorvátsku alebo Severnom Taliansku, kde sa chodí na leto a po sezóne vlastne tam ani chleba si nekúpiš jednoducho. Že obchody sú pozatvárané. Toto vlastne na Riviere nie je, pretože ono to funguje celý rok a keďže to nie je postavené vyslovene ako turistická destinácia, tak ono to cez rok funguje. Samozrejme v lete je tam viac ľudí, pretože to funguje aj ako turistická destinácia a je to veľmi príjemné, pekné, ale na druhej strane mimo tej sezóny a ja osobne odporúčam tam ísť skôr na september, na október, pretože je tam menej ľudí, lebo cez leto tam je tak ako v každej zaujímavej destinácii je tam dosť ľudí. Práve ten október je tam úplne úžasný, pretože tam to počasie je veľmi, veľmi priaznivé. A vieš ho využiť vlastne tú destináciu po celý rok. Navyše je tam práve hory, pardon, sú tam hory, ja tomu hovorím, že sú za chrbtom, pretože už nikto to nevedel, ani by to nikoho nenapadlo, že na Rivieru sa dá ísť lyžovať vyslovene. Pretože už prvé hory, prvé lyžiarske stredisko je iba hodinu cesty od pobrežia a to je lyžiarske stredisko, z ktorého máš výhľad priamo na more a keď je dobré počasie, tak vidíš aj na Korziku a to je niečo úžasné. Uh-huh. Ja som spomínal tie možnosti, ako sa tam dopraviť relatívne extrémne lacno z Nice, skrátka nejakými skibusmi a podobne, že tá MHD a s Monakom to prepojenie je akože asi neporovnateľné s tým, ako to máme na Slovensku. Takže pre mňa je to ozaj, že taká ozaj, že možno centrum, odkiaľ sa dá veľmi pekne vyrážať Presne na tak. rôzne výlety, kade tade. Takže rozumiem tej akoby, že lákavosti práve toho mesta Nice alebo tej riviéry ako takej. Daniela, teda, dobre, a čo tam tí ľudia ako kupujú? Tie nehnuteľnosti tam kupujú, že ich kúpia a oni tam akože celý rok chodia, alebo je to, že Airbnb, alebo je to nejaký dlhodobý prenájom, akože a čo tam funguje najlepšie z tvojej skúsenosti? Podľa skúseností, samozrejme, dá sa, väčšina ľudí to ide na to ani nie tak úplne, by som povedal, investične, skôr tá kombinácia investičného zámeru a vlastného využitia. Pre ľudí, napríklad, ktorí lyžujú, to dáva obrovskú hodnotu, pretože oni tam jednak vedia ísť cez to leto, potom tam vedia ísť mimo sezóny a hlavne vedia ísť tam na zimu a dá sa tam veľmi pekne zalyžovať, ako si spomínal, my sme sa už o tom rozprávali, neuveriteľné. Proste z Nice chodí v sezóne každý deň skibus do lyžiarskych stredísk, ktoré sú do 100 kilometrov, vlastne asi 5 stredisk je tam, kde ťa odvezie skibus za 7 eur, čo je ako neuveriteľné, nepotrebuješ tam ani auto. Tá doprava je tam veľmi perfektne urobená a to je tá hodnota, ktorú ľudia v tom nachádzajú. A keď si tam vlastne kúpia ten svoj byt, už akýkoľvek, to môže byť malý, veľký, čokoľvek dom, tak vlastne ty máš vlastne ako keby v jednej nehnuteľnosti dva v jednom, poviem to tak, kde ty vlastne máš letnú destináciu, máš letné sídlo, nazvem to tak, ale aj zimné. A práve zima, to pre Francúzov nie je sezóna. Francúz si nekúpi nehnuteľnosť na Riviera, aby išiel lyžovať, on ide rovno do hôr. Lenže pre nás, keď už máme nehnuteľnosť pri mori, z ktorej krásne vieme obslúžiť aj lyžiarske strediska, tak to dáva extrémnu hodnotu dvojnásobnú. Nemusíš si nič iné kúpovať druhé v Tatrách alebo v Rakúsku na horách. Mhm, Obhospodaríš to odtiaľ do hodiny, do dvoch od pobrežia, je to úžasné. A nehovoriac o tom, že cenovo je to polovica z toho, čo to stojí na Slovensku, to lyžovanie v Francúzsku. mhm. No, tie cenovky sú aj či už v Taliansku alebo aj v Hej, Rakúsku hej, hej. v porovnaní No s tým, Rakúsko, že pozor, Rakúsko je drahé stále, Taliansko je lacnejšie, a, ale to Francúzsko je polovica z nášho. mhm, A to nehovorím o nejakých, si zober, že jasné je u nás najväčšie lyžařské stredisko, má 50 kilometrov sever-juh dokopy. A tam tu sa bavíme o lyžařských strediskách, ktoré majú každé jedno 100 kilometrov plus zjazdoviek. Hej. mhm. Hej, to som myslel, že ten rozsah To je služieb versus, obrovské. No. versus ceny je neporovnateľný. Dobre, OK, rozumiem. Posledná otázka. Koľko je nejaká minimálna čiastka, ktorú by ten klient akoby mal mať, aby si tam vedel, ako ja verím, že sa tam dajú kúpiť garzonky v pivniciach za nejaké smiešné sumy, ale aby to ozaj, že malo akoby nejakú, no lebo presne tá predstava, čo si na začiatku hovoril, lebo to možno klišé, že to je extrémne drahé, tak Mhm. ľudia možno majú nejaké prehnané sumy v hlavách, ale možno skús ty povedať, že
viem, že sa to hýbe od do, ale že koľko je tam nejaká akože, že čiastka alebo suma, pri ktorej už akože už ty dokážeš nejakým spôsobom, nazvime to, zagarantovať, že z toho viete kúpiť niečo, čo bude mať hlavu a petu a dáva to nejaký dlhodobý zmysel. Čo poviem ti inak, že my vieme pre klientov kúpiť čokoľvek. Jediný limit je rozpočet. Lebo Francúzsko nie je výnimočné v tom, že by tam neboli byty aj malé malometrážne. Tam fakticky dokážeš kúpiť možno od 10 metrov, od 8 dokonca tie bytiky. Mhm, Sú aj také, to znamená, že jediný limit je rozpočet a aký rozpočet klient má, do takého sa my vieme zmestiť. My to vieme napočítať na základe skúsenosti na tie metre štvorcové a vieme mi už dopredu povedať, či ten jeho zámer je reálny a ak nie, tak ho vieme zreálniť a povieme mu, toto sa dá očakávať. Takže, ale zo skúsenosti ti poviem, že my úplne bežne robíme s rozpočtami 200, 300, 400 tisíc. Úplne to nie sú miliónové sumy. mhm, Samozrejme, čím nižšia suma, tým samozrejme menšia nejaká metráž, ale samozrejme všetko závisí od rôznych okolností. Je to umiestnenie, blízkosť mora, blízkosť dopravy a tých facility, ktoré má obchod a tak ďalej. Všetko so všetkým súvisí, ale nie je výnimočné kupovať aj za 200 tisíc, dajme tomu, hej, 300. mhm. Nie je to problém. OK. Zásadne. Dobre, a Daniel, možno posledná otázka. Kde sa ľudia môžu dozvedieť alebo ak by teda mali záujem ísť do takejto, alebo minimálne sa porozprávať o kúpe takéto investičnej nehnuteľnosti, aký je najlepší kontakt na teba, kde ťa môžu nájsť, napísať ti? Samozrejme, ja mám postavenú aj web stránku, tá je vlastne www.3 bohatý život EU, ale samozrejme bez diakritiky. E, Potom na maili, tam vlastne je ten kontakt mailový a ten je získať zavináč bohatý život EU, alebo na telefóne samozrejme plus 421 915 730 898. Akoukoľvek cestou ma môžu záujemcovia kontaktovať, ja im všetko rád vysvetlím. Budú milo prekvapení, poviem to tak. No, ja keď som sa rozprával s tebou o tých možnostiach a príležitostiach, ako určite je to veľmi zaujímavé, akože je to predsa len Francúzsko, nejaká stabilná krajina, to akože určite lokalitou paráda. Ja akože priznám sa, že nevedel som o všetkých tých možnostiach lyžovania a napojenia na tie iné mestá a tá kombinácia hlavne tej letnej a zimnej dovolenky, čo je veľmi zaujímavo. A samozrejme, že ide aj o tie čísla, že ako to na konci dňa vyzerá. Takže super, Daniel, ďakujem ti za rozhovor. Ak niekto nebudete vedieť sa s Danielom spojiť, tak napíšte kľudne mne, ja vás prepojím. A nech len Slováci kupujú na tej riviere viac a Je viac to bytov. úžasný zážitok, ako naozaj. Nepoznám nikoho, kto tam ešte nebol a aby sa vrátil odtiaľ, aby nebol nadšený. Vidíš, možno by som tam mal skočiť aj ja už konečne prvýkrát v živote, takže ďakujem za No, tip na dovolenku. Super, Daniel, ďakujem ešte raz ďakujem za a pozvanie. počujeme sa pri ďalších videách. Jasne. Ďakujem, majte sa.